Film od Feeder majstra sveta Sipos Gábora. Metod Feeder škola. Pripravenie na jesenné rybáče. Video na goldcard.sk. Ahojte. Kalendár znovu ukazuje jeseň, aj keď počasie sa tomu nechce podať a je stále príjemne teplo. Navyše slnečno. Preto mám na sebe slnečné okuliare. Inak by som žmúril a nič by som nevidel. Ale hlavné je, že je jeseň. A zazvonil zvonček nielen v školách, ale aj tu v Method Feeder škole. To je dobrá správa, pretože teraz uvidíte skvelú novú časť. Ale o čom môže byť film o feederovom lovení kaprov na jeseň? Samozrejme o cielenom lov veľkých kaprov. Preto som dnes prišiel k tomuto jazeru, ktoré poskytuje skvelé možnosti pre obyvateľov Budapešti. Je to skvelá voda, veľa ľudí sem chodí a keď poviem, že v okolí. Je niekoľko desiatok štrkových baní, nebudem ďaleko od pravdy. Táto technika, ktorú na týchto vodách používame, sa čiastočne zhoduje s tým, čo vám dnes ukážem. Takže ak aj vy chcete v tomto období loviť veľké ryby, pridajte sa ku mne, pretože vám ukážem triky a tipy, ktoré vám budú užitočné v tomto období a ak budete disciplinovaní. Všetci sa budete správať dobre a urobíte aj domácu úlohu na konci tejto epizódy vám ukážem ešte novinku na rok 2024. Ale najprv idem nakrmiť. A to vo vzdialenosti 90 metrov mojím malým Haldorado Method Feeder košom, do ktorého vložím návnadu. Dnes budem krmiť mikropeletami. Pridal som Haldorado 4 z Method Pellet Mix v jesennej verzii, aby to bolo trochu farebnejšie. To je to, čo teraz dám na svoje rybárske miesto. Pretože úprimne povedané, rád sa objavujem vo filme, ale radšej by som bol, keby ste vo filme videli ryby a nie mňa. Thank you.
Práve som chcel aktualizovať. Prúd, ktorý mám nastavený na dlhšiu vzdialenosť. Keď mi samozrejme druhý prúd zrazu zobral rybu. Preto mám na sebe rukavice. Toto je prúd, ktorý som vytiahol za krémenie, pretože ste videli, že som krmil na vzdialenosť 90 metrov. A tento prúd som natiahol na 95 metrov. Zatiaľ, čo druhý prúd je na 105 metrov, teda ďaleko za krémením. Je tam vo vode bója. A zmeral som to približne podľa nej. Tá je umiestnená pri základni a toto je trochu ďalej. Neviem, či to malo vplyv na krmenie, ale určite áno. Pretože od prvého nahodenia už bolo vidieť, že ryby prechádzajú cez oblasť. A konečne som ho vytiahol. Nevyzerá to na zlú rybu, ale uvidíme. Samozrejme, na väčšine týchto vôd je povinnou výbavou kaprárska podložka. Vážiaca taška na ryby, do ktorej ich pustíme späť a veľký podberák. A to najväčší, aký mám, pretože tu sa dá ľahko stretnúť s kapitálnymi kaprami, ktorých vytiahnutie na breh. Už je dosť náročná úloha. Preto, aby sa tieto ryby nezranili. Nie je veľký, ale ako prvý kapor je perfektný. Je to klamlivé, pretože v tomto veľkom podberáku vyzerajú 4-kilové kapry malé, ale tento zas taký malý nie je. Ešte je trochu krmiva v koši. Tu je háčik. Veľmi dobre zapadol. Hovorím, že sa neuvoľní, to je isté, len keby už sa pustil. Ale stále bojuje. Je to bezprotihrotový model, takže by sa dal rýchlo uvoľniť, keby sa nebránil. A aké krásne má plutvy. No ako prvá ryba to nie je zlé. Aká žltá chvostová plutva. Veľmi pekná. Samozrejme, dezinfekcia úzd je aj tu povinná, takže haldorádo. Doktor Blue sa hodí, keď ho máte v taške, vlastne. Je to povinné, keď sem niekto príde loviť. Nehľadám, kde je moja rana, pretože na ústach sú stopy, že tu loví veľa rybárov. Poď späť, teraz ťa vrátim, ani sieťka nie je potrebná. Ako som povedal, lovím ďaleko od brehu. Je to tak preto, lebo som hovoril s majiteľom jazera a ten povedal, že sú dve možnosti, buď loviť blízko brehu, alebo ďaleko od brehu. No blízko brehu som nechcel loviť, pretože predchádzajúca časť metód školy bola o lov blízko brehu. Nechcel som sa opakovať, takže som zostal prilovený na diaľku. Na to som teraz zmontoval prúty z Bideme Team Feeder Master, oba sú 430 LC. A ten, s ktorým som zakladal krmenie, je Master 395 RXH. Je to preto, lebo ten zvládne tieto guličky a nie len, že má veľkú nosnosť, ale aj schopnosť hádzať presne na vzdialenosť 90 metrov. Samozrejme, presnosť je vec pohľadu. Čo znamená byť presný? Tam už nie je nutné trafiť popolník. Presnosť je možná aj na ploche veľkej ako izba. Už má vplyv na ryby. Takže 430 LC prúd a navijak na ňom. Je najväčší veľký navijak na ďaleké hody Bideme Team Feeder Long Cast. Je ideálny na dosiahnutie tejto vzdialenosti, rýchlo ním môžete vtiahnuť prázdnu koncovú montáž a keď ide o zdolávanie. Rýchlo brzda nám veľmi pomáha, keď sa na háčik chytí veľká ryba. Na navijaku je inak 22 vlasec, mohol by byť tenší na dosiahnutie väčších. Vzdialeností mohla by to byť aj 20, ale ja 22 viac dôverujem. Je pevnejší a lepšie zvláda zaťaženie, takže ak nelovíme nad 100 metrov, pre mňa je 22. Tá, ktorá sa osvedčila. Na jednom prúte, ktorý je na krmení. Teda na kratšiu vzdialenosť. Tam je samozrejme monofilový návezec, zatiaľ čo? Na vzdialenejšom prúte, na tom hľadajúcom, je pletený návezec.
Dal som rôzne návesce. Pretože bolo možné vyskúšať presnosť hodov. Moja odpoveď je, že áno, určite je spleteným ľahšie hádzať z celej sily. Ľahšie sa hádže na vzdialenosť a podľa mňa aj presnejšie. Teraz mám nasadený pletený aj monofilový vlasec a na konci. Uvidíme, či bude rozdiel v stratách rýb. Ale myslím, že ak odtiaľ vytiahnem veľkú rybu a kým dorazí na breh, už neutečie. Je to tu. Nečudoval by som sa, keby to bol jeseter. Inak, je veľmi pri dne. Na konci zdolávania už stojí za to uvoľniť brzdu. Pretože ak tu pri brehu ryba vyrazí, prúd to nemusí tolerovať. Toto je silný prúd, treba robiť kompromisy. Medzi zážitkom z dlhých hodov a zdolávaním rýb. Teraz som si vybral dlhý hod, ale rýchlo brzda navijakuje veľkou pomocou, aby sme nestratili ryby práve na konci zdolávania. Čo prúd netoleruje, to toleruje brzda navijaku. Pekný šupináč. Predtým to bol lisec, teraz šupináč. Zachytil sa zvonku. Háčik je v kútiku úst. Tak som do koša vložil tento haldora do Monster Pellet Box, že sa sotva rozpustil. Samozrejme, že ryba sa dostala k nástrahe. Keď už je koncová montáž na brehu, rád by som ju prebehol, aby ste videli, čo to presne je. Na oboch prútoch je to isté. Jediný rozdiel, ktorý som spomínal, je v návesci krnom koši, ktorý je teraz nasadený na týchto prútoch, to je 55 gramový. Haldorado Dart Pro kôš v XL veľkosti. Do tohto sa zmestí veľká gulička, čo je dôležité, pretože voda je hlboká. A je potrebné, aby sa veľa krmiva dostalo na dno. Aby sme mohli chytiť tieto veľké ryby. Pod košom je gumená perlička. Je to pomerne jednoduchá koncová montáž a pod gumenou perličkou. Je karabínkový obratlík. Ukážem vám to. A do tejto karabínky je zaháknutý návezec, ktorý je v tomto prípade 22 monofilný vlasec. Ide konkrétne o Haldorado Mono Hook Line vlasec. Je to návezec určený špeciálne pre metód feed rybolov. A háčik, ktorý je na ňom, nie je malý, ale skôr veľký. Ale pri takýchto veľkých rybách ani tento háčik nie je príliš veľký. Je to osmička Gamakatsu Power Carb háčik. Bezprotihrotový, ale ak sa raz zasekne. Tento silný háčik rybu nepustí. No ale háčem ho späť, možno je tam ešte niečo.
Častá otázka je, ako často meniť nástrahu, keď nie sú zábery. No, na jeseň pri lovu na veľké ryby. Nastavujem si časovač presne na 10 alebo 12 minút. A keď sa to skončí a nie je záber, tak ju vymením. Teraz som nahodil druhý prúd. Takže, tento prúd, ktorý som hodil na krvné miesto, tiež trochu osviežim. Čo sa ešte týka vybavenia a koncových montáží, patrí sem aj ochranná rukavica. Pri takomto ďalekonosnom rybolove s tuhými prútmi a ešte presnejšie spleteným vlaskom je určite potrebné použiť ochrannú rukavicu, ktorú si natiahnete na prst a ani pri energickom nahadzovaní vám vlasec nemôže porezať prst. Ani keď sa brzda uvoľní. Áno, každopádne vždy zatiahnite brzdu pred hodením. Tak silno, ako len môžete. Pekná ryba. Ešte neprišla k návnade. Takéto menšie ryby, no takých 3-4 kilových. Kaprov a amurov bolo niekoľko, ale veľkú rybu. Som ešte nechytil. Môže to mať viac dôvodov. Jedným z nich je, že veľká ryba sa zdržiava inde. Samozrejme, teraz nemám čas ju hľadať, lebo som na jednodňovom rybolove. Druhým je, že je tam, ale nekrmi sa. Alebo je v niektorej vrstve vodného stĺpca, nie na dne. Teraz si myslím, že ho nedokážem prilákať. Veľkú rybu tam len tým, že pridám návnadu. Pretože momentálne nemám v rukách inú zbraň. Hlavne nie na takomto hlbokom štrkovisku, takže uvidíme, čo sa stane, hodím. Na to 1, 5, 6 gúľ a zvedavo čakám. Či veľká ryba klesne za ňou a dokážem ju tam chytiť. Uvidíme, teraz ešte pridám trochu vody, lebo to tu od rána vyschlo. Potom na to bombardujeme. A potom ten prvý záber bol taký veľmi opatrný, jemný ťah. Myslel som si, že to bude nejaký pleskáč, tak som zasekol veľkým. V mienke, že sa mu to nepodarí chytiť, ale chytilo sa. A s prekvapením som zistil, že to nebude pleskáč. To už nebude ani karas, ale kapor. Neviem, aký veľký bude, ale zdá sa, že pridaná návnada mala jednoznačne priaznivý vplyv na rybolov. Pretože prvý hod s háčikom už priniesol záber. Dobre, aj doteraz boli zábery, ale možno nejaká lepšia ryba. By mi nevadila. Myslím, že ju potiahnem pozdĺž zlomu, lebo cítim, že šnúra niečo trie. V hlbokých jazerách sa často stáva, že aj keď ryba ešte nekladie veľký odpor. Na okraji, ale keď ju začneme ťahať z hlbokej vody. Vtedy si uvedomí, že niečo nie je v poriadku. A tu sa boj začína vyhrocovať. Tento prúd sa pekne ohýba. Nebude to kapitálny úlovok, ale možno o niečo väčší ako ostatné. Ale určite je silnejší.
pred podberákom už tak nebojoval. Háčik sa z neho vyvliekol, ale dobre. Pekne ho tu položím. Pridaná návnada priniesla väčšiu rybu. Vidieť, že je to už stará ryba, ktorá prežila mnoho bojov. Už bola niekoľkokrát na háčiku. Medzitým pri návnade. I hneď po hode ho vzala veľká ryba, zatiaľ čo túto. Prehodenú tzv. Vyhľadávaciu montáž znova stiahla malá ryba. A keď som ju vrátil k návnade, neprišiel ani záber. Takže nie do čom hovoriť. Musím znovu prikrmiť. Myslím, že znovu hodím na to 1, 2, 3 gule. Možno to opäť upúta pozornosť veľkej ryby. No tento pojem malá ryba je zaujímavý, pretože aj toto je ryba okolo 4 kg. Takže. Od malej to má ďaleko, ale nie je veľká, nie je kapitálna. Žiaľ, vypľula háčik. Veľmi som bojoval s touto malou rybou. A toto je tiež prvá ryba po prikrmení. Pravda, na dlhom prúte, teda na tom, ktorý je nahodený ďalej. Ale je isté, že po prikrmení. Myslím, že teraz už môžem povedať, že potrebuje krmivo. Az ilyen nagy halnak. Thank you.
Takáto veľká ryba. Je čas, aby som hovoril o tom, čo vlastne ide. Do metód feederového krmítka. Takže na prikrmovanie, ktoré nahadzujem na 5 metrov. Do toho krmítka ide Haldorado 4 z metód Pellet Mix. Jesenná verzia, doplnená mletou formou toho istého, teda verziou Groundbite. To je dobré, pretože je to vlastne tiež na báze Aqua Garant Pellet. Takže ryby to neodradí. Na prikrmovaní sa však nachádzajú veľmi pekné živé zrná, ktoré si na seba určite pritiahnu pozornosť. Toto som dal do krmítka, ktorým lovím na prikrmovaní. Avšak na vyhľadávací rybolov používam Haldorado Monster Pellet Box, pečeň a krv. To je veľmi silná, veľmi chutná, veľmi prenikavá zmes pellet, ktorá bola špeciálne vyvinutá na lov väčších rýb. Jej zrnitosť je tiež o niečo väčšia. A to hádžem za prikrmovanie, aby sa väčšie ryby prichádzajúce odtiaľto sa zastavili pri nej a bola by veľká šanca, že ich chytím na háčik. Takže to sú len tieto dve boxy. A trochu groundbiteu bolo zmiešané na methodovanie. Ostatné lákacie látky sa dostali na svoje miesto počas prikrmovania. Všetky produkty nájdete na goldcarb.sk. Odkedy je tento rytmus, že chytím pár krajších rýb. Potom prikrmím 2-3 veľké gule, potom nahodím, znovu chytím pár dobrých rýb. Odvtedy je rybolov veľmi aktívny, úplne jedno. Či hodím 5 metrov za prikrmovanie, alebo 10 metrov. Už tam je ryba, takže v podstate záber nasleduje záber. Je tam veľmi veľa takýchto veľkých rýb, takže. Teraz je ťažšie vyselektovať tú veľkú. Pozerám sa pritom stále na druhý prúd, lebo Murphyho zákon hovorí, že vtedy určite potiahne aj ten druhý, ale keby som sedel za ním, tak by boli oba prúty nedotknuté. Ale ak je na jednom, tak určite potiahne aj druhý. No nech je to ako chce teraz. Bolo by dobré vytiahnuť túto rybu. Krásny kapor. Pekný šupináč. Takže uvidíme, ktoré nástrahy sa dnes ukázali ako najúspešnejšie na vyhľadávacom rybolove.
alebo skôr povedzme na rybolove za prikrmovaním. Použil som dvoch nástrahy, jedna bola pomerne zrejmá. Bola to Haldorado Monster Pop-up pečeň a krv, pretože s touto lákavou látkou, teda chuťou tejto lákavej látky som sa pokúsil loviť na tej vzdialenosti. A táto príslušná nástraha zvyčajne funguje dobre. Ale dnes som našiel niečo lepšie. A to je Haldorado 4 z metod Pellet Wafter s príchuťou čilí a cesnaku. Pravdepodobne kvôli jeho živým farbám bol dnes úspešnejší ako trochu tmavší. Odtieň Monster Pop-up metod. Ale podstata je, že na vyhľadávací rybolov bola živá nástraha veľmi dobrá. Avšak čo sa týka rybolovu na prikrmovaný, tam sa ukázalo ako najlepšie úplne matná nástraha. Táto nástraha, ktorú teraz predstavím, bude dostupná od roku 2024. Je to Haldorado Aqua Wafter, nástraha na báze Aqua Garant, ako Aqua Garant pelety. Aj toto možno kategorizovať tak, že niektoré sú na báze Univerzál. Niektoré na báze klasických peliet a niektoré obsahujú 50-50% oboch. Univerzál a klasické sú druhy Aqua Garant peliet, ktoré sa líšia obsahom bielkovín. Vlastne ich od seba rozpoznáme podľa farby. Najjednoduchšie je to podľa toho, že klasické sú svetlejšie. Univerzál je tmavší. Ten je mimochodom bohatší na bielkoviny. Klasické sú teda svetlohnedej farby. Ako je tu vidieť? Univerzál je tmavší. Univerzál Classic, teda Unei plus Classic, je zmiešaný. Polovica je univerzál, druhá polovica klasická. Toto som dnes použil na nástrahy, keďže aqua pelety, ktoré som hodil, obsahovali tiež polovicu klasických a polovicu univerzálnych peliet. Tieto nástrahy sú waftery, teda majú miernu vztlakovú silu a v krabičke sú dve veľkosti. 6 a 8 mm. Tieto sa aj mierne rozpúšťajú, takže postupne strácajú svoju veľkosť. Ale to nie je problém, pretože keď sa na háčiku zmenšia na veľmi malú veľkosť, často to býva najdôležitejšie. Minulý týždeň napríklad na pretekoch, keď už bolo cítiť, že je na krmítku veľa rýb, ale medzi nimi sú aj veľké ryby, vtedy sme použili túto nástrahu, aby sme sa vyhli rušivým malým kaprom. A tiež týmto 1-2-kilovým kusom a pokúsili sme sa chytiť väčšie ryby. S väčším či menším úspechom, ale podstatné je, že ak chytáme na Alpha Garant pelety, s nimi prikrmujeme a chceme vyskúšať, či ich ryby berú, teda ako ochotne ich konzumujú. Smelo použijeme tieto matné nástrahy, pretože často prinášajú prekvapivé výsledky tieto mierne matné hnedé nástrahy, ktoré splývajú s obsahom krmítka. Zvyčajne, ak na ne príde záber, je to veľká ryba. Teraz popoludní dáva rybolov extrémne aktívne výsledky. Pri každom hode bol záber, zvyčajne veľká ryba. Bohužiaľ boli dvoch straty rýb. Určite to boli 10 plusové ryby. Obe našli nejakú prekážku. A krmítko sa uvoľnilo z háčika. Neviem, aká prekážka by mohla byť v tomto štrkoviskovom jazere. Jednoducho to nechápem, možno to bol jednoducho iný rybár, ktorý stratil koncovú montáž. Môže to byť čokoľvek, no žiaľ, taký je rybolov. Pekný kojí kapor. Poď sem. Je krásny. Pozrite, aký krásny kapor žije v tomto jazere. Dúfam, že toto pekné neskoré letné jesenné počasie vydrží dlho. Je veľmi dobré rybárčiť v tomto počasí, lebo už nesvieti slnko. Ale teplota je stále príjemná a ryby sa tiež krémia, pretože voda sa stále pomaly ochladzuje. Dúfam, že vás to inšpirovalo k dobrému metod feed rybolovu na veľké ryby. Uvidíme sa v ďalšej časti. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Goldcarb. A na našom úplne novom kanáli TikTok.